Takže nachádzame sa v polskej časti Zakopane. Skočňa. Najznámejšie turistické miesto. Ako vidíte, máte tu sánky s rôznymi vecami. Skokanský mostík. Fajné miesto, tu máte ohník. Siadaj tam. Poďte tam, kde podpoľa. Aj, že by stýl tam budke bylo. Počkaj. Že by to stýl? Pobuďte tam. Ukaži ich teraz. Vojtek. Ja nevzalám, bo to bolo vkrát. Že zle to pán ti delajú. Vojtek, aké bude? Zimové. No a dobře? Tak, a Lukáš je slíza.